Jo. Pamätám si na ten deň, bol to 8. október. Vtedy sa zastavil čas prvýkrát, ja a ty, fotenie pre Adidas, pamätáš? Vôbec sa mi nechcelo prísť, ale bola si tam ty. Dlho som ťa nevidel, ako by dopadol tento príbeh, keby neprídem. Navždy ťa budem ľúbiť, budem pri tebe stáť. Navždy ťa budem ľúbiť, budem pri tebe stáť. Navždy ťa budem ľúbiť, budem pri tebe stáť. Navždy s tebou, navždy s tebou, navždy s tebou. Sedeli sme v aute spolu, naše nohy sa dotýkali. Hovorím si, čo sa deje, je to možné, aj keď sme sa my dvaja tak dlho poznali. Zrazu bol to ako sen, ne, hovorím si, je to obyčajný deň. 8. október, stále to mám v hlave, ako by to dopadlo, keby vôbec neprídem. Lenže ja som ale prišiel a nikdy by som nemyslel, že sa môj život zmení, že sa stanem súčasťou tej výnimočnej ženy. Nebuď slepo zalúbený, ani vo filmoch to tak není. Stačila mi hodina s tebou, moje srdce mi hovorilo, že sme si súdení. Navždy ťa budem ľúbiť, budem pri tebe stáť. Navždy ťa budem ľúbiť, budem pri tebe stáť. Navždy ťa budem ľúbiť, budem pri tebe stáť. Navždy s tebou, navždy s tebou.